a ideme za Marekom Jastrábom, ktorý prifrčal za nami do Telerána. Si ex-futbalista, ale venuješ sa po novom modelingu. Od futbalu ťa v podstate odstavil úraz. Čo sa stalo? Krásne dobré ráno všetkým. Tak v podstate bolo to taká nepríjemná situácia, kedy som išiel do hlavičkového súboju počas zápasu. Bola to nejaká tretia minútka a vlastne sme sa hlavami zrazili. Mm-hmm. Dostal som priamo hlavou sem do tejto oblasti tváre. Hneď v podstate som to mal zlomené, aj som cítil, ako som mal horné zuboradie, tak trošku dovnútra posunuté. Mm-hmm. Ja som veľký bojovník, ja som si povedal, že ja to nejako rozbehám. Behal som ešte 15 minút po ihrisku, ale začala sa mi motať hlava. Konkrétne, hej? Tak nejako, začala sa mi motať hlava, nebolo mi dobre, cítil som sa zle, tak som radšej povedal, že nech tam ide niekto zdravší. Mm-hmm. No ako náhle som prišiel dolu do kabíny, tak mi hneď povedal jeden pán, že no to vyzerá zle, že vyzerá to zlomené. Mm-hmm. Zavezieme ťa hneď do nemocnice a uvidíme. Mm. Ale si dôkazom, že sa netreba vzdávať, pretože neskôr si vyhral mužskú súťaž krásy, ale takže dobre ťa dali dokupy. To asi vďaka tej operácii. Áno. Je to dosť možné, musím naozaj pochváliť, že pán doktor akože spravil veľmi dobrú prácu a vyviazol som z toho naozaj veľmi dobre. Mal som mať aj jazvy takto, že po celej tvári. V podstate malo sa to na nejakú platničku tie kosti pripevniť, ale v podstate mal som šťastie v nešťastí. Vyťahlo sa to háčikom, kosti našťastie sadli, takže vyzerá to. Ako dlho trvala taká rekonvalescencia po takomto zranení? Myslím, že v priebehu 2 mesiacov už som bol naspäť na ihrisku, ale mal som veľký rešpekt v tom čase a naozaj veľký strach. Mm-hmm. Ale doktori ma uisťovali, že netreba sa báť. Zlomí sa to jedine vtedy, kedy by som znova dostal takú šupu. Ránu. Mm-hmm. No, tak to musela byť extrémna rana. A ten druhý ako dopadol futbalista? Či on bol v pohode? On to chytil vrchom hlavy, to je vlastne taká najtvrdšia časť asi lebky. No a ja som dopadol horšie. No, ale ono, keď si povieme aj takéto ľudové staré známe, že všetko zlé je na niečo dobré, tak v tom prípade to platí extra, lebo teda Lucia povedala, že si vyhral súťaž Mister v roku 2020. 2020. A to bolo tiež po tom zranení, no a odtedy si sa tak trošku začal venovať tomu modelingu viac, hej? Áno, pomaličky tá profesionálna futbalová kariéra išla trošku bokom aj skrz takýchto vecí a zranení a podobne. A viac menej som sa začal venovať tomuto aj tým, že som vlastne vyhral túto súťaž a poviem tak, že celkom ma to začalo baviť a je to super. Stretávame sa veľmi dobrá partia, či už sú to bratislavské modné dni alebo rôzne iné takéto akcie aj s bývalými mistrami a naozaj sme vytvorili takú, že veľmi dobrú partiu a stretávame sa aj pomimo. Niekto ťa nahovoril, že určite sa prihlás, alebo si si sám povedal, že mohol by som na to mať? V podstate z každého asi aj niečo. Bol som aj oslovený, ale zároveň bola to taká nejaká veľmi dobrá šanca, že čo by sa dalo využiť a pomaličky sa aj trošku zviditeľniť. A som veľmi rád teda, že som bol aj oslovený a aj, že som sa poctivo pripravoval a že som nakoniec získal ten titul. V čom spočíva vlastne taká príprava na súťaž krásy? Súťaž krásy. Veľa ľudí si myslí, že to je len o tom, že sa o seba starať len vizáž, len tvár a len chodiť do posilovne. Mm-hmm. Ale v prvom rade ten človek musí byť hlavne človek na správnom mieste a musí vlastne byť aj nejakým takým gentlemanom a byť, alebo snažiť sa byť nejakým vzorom aj pre ostatných ľudí. A vlastne to sa snažím byť aj ja. Popri tom, čo robím, ešte aj trénujem futbal detí a snažím sa vlastne z tých detí nie len ich viesť k športu, ale takisto aj vychovávať a vzdelávať ich, aby z nich vlastne boli plnohodnotní ľudia. No, futbalistov profesionálnych potom rieši, čo ďalej, keď skončia s touto kariérou. Ty si pri futbale trochu ostal, venuješ sa aj modelingu. Nedá mi nezagratulovať, ty si včera oslavil narodeniny. Okrúhle, 30. presne tak. Všetko najlepšie, hlavne zdravie, ďakujem, nech sa ti už nedejú nikdy žiadne úrazy. Ale ty máš v živote ešte jednu veľkú novinku, pretože si požiadal svoju priateľku o ruku. Povedz nám, ako prebiehali zásnuby, bol si nervózny? Bol som. Mm-hmm. Bol som, aj som sa veľmi tešil, aj som sa na to niekoľko dní pripravoval. Aj som bol nervózny, ale som si povedal, že je to niečo, čo naozaj akože chcem a verím, že aj moja partnerka. A teda, keď som žiadal o ruku, zrovna sme boli na chopku, som si to tak pekne pripravil. Všetkým z rodiny som dal telefóny do rúk a vlastne som si ju tak otočil chrbtom, že som jej vysvetlil, že pozri sa, aký to je krásny výhľad a podobne.
No a vlastne potom, ako náhle sa otočila, tak už som klačal a takto som mal ten prsteň v ruke a bola naozaj prekvapená. Ale povedala áno, lebo ty si tak zaváhal, že dúfam, že aj moja partnerka to tak chce, tak predpokladám, že povedala áno, tak idete do toho. Plánujeme svadbu už teraz. Prinesol si aj pozvánky. Prinesol som aj pozvánky. Tu vidíme aj tvoju priateľku, nádherná žena. Takže kedy a kde? Tým, že pochádzam z Myjavy, sú to Kopanice, je to veľmi krásny kraj, tak nakoniec sme sa dohodli, že tam budeme mať svadbu a bude to koncom leta, 31.8. Takže už sa nevieme dočkať, prípravy sú v plnom prúde, takže... Mnohí ľudia cítia nervozitu počas tých príprav, aby bolo všetko tak, ako si predstavujú. Vy to beriete tiež takto striktne, alebo ste uvoľnení a tešíte sa, že si to užijete? Tešíme sa. Ja sa snažím byť v takej pohodovej vlne a takisto aj stiahnuť do toho svoju partnerku a teraz jej hlavne v tomto čase veľmi pomáhať. Čiže snažím sa to viac menej zobrať také tie ostatné organizačné veci na seba, ale čo sa týka dekorácií a podobne, to už nechám radšej na ňu. Ale máte to tak rozdelené 50 na 50, to sa tiež často povedzme nevidí. Áno. A chystáte sa potom aj niekam na svadobnú cestu? Plánujeme. A kam? Plánujeme. Uvidíme, či to bude niečo bližšie, lebo máme malé bábätko teraz. Aha, čo je tiež taká pekná novinka. Aha, takže vy si užívate novinka. Ešte aj takúto radosť. Takže užívame si teraz rodičovstvo, je to taká zmena, veľmi príjemná zmena. A to sú také pocity na nezaplatenie.